Vítajte pri ďalšom let's play na hru Minecraft. A toto je multiplayer. Ja som Adnesky a toto je Azio. No a keby ste chceli vedieť, tak toto je ja som inak Bohde Minecraft King, lebo moje ozajstné meno na YouTubečku je Bohde Minecraft King. A ak ma nepočuť, tak sa ospravedlňujem, alebo ak ma počuť, lebo na kompe mi baguje zvuk. Video na YouTube uvidíme. No, lebo vôbec nepočujem zvuk. Ak to tam nemám, tak napíšem do popisku, že pardon za to, že nepočuť. Ale ak ma počuť, tak pardon za to, že no a za to... No a v pozadí počujete panikov. No my sme našli spawner a toto je na novú mapu. Áno, a teraz nám to nedá pokoj. Uky? Takra hučí. Chlapče, si dám sondy dole úplne. Ja nič nepočujem. Tak. Možno, že na YouTubečku budete počuť, čo ja nepočujem. Zvuky, ale ja nepočujem. Tak ja vám to dám kus tišia na istotu, aby ste... No, radšej si vypni zvuky, lebo to bude otravovať celé video. Dám to na 16 a... Vy mi neposielajte žiadosti, ja už som jednej asi fanike, ale neviem. Lebo to nie je akože pekné, to sa nikomu nepáči, keď... Poslala žiadosť. No, že a inak pozerám jedného let's playera a jemu tiež toto natáča a zrazu mu idú posielať žiadosti na Skype a to fakt, to není dakedy vôbec pekné, lebo... Ale diváci, akože netreba sa moc zverejňovať, lebo akože to netreba robiť. A ja nie som ten youtuber, veď viete, ako zniem, veď som Slovák. Hej, Takže hej a ja. Že toto je pravý oný. The Diamond Minecraft. The Diamond Minecraft. A dúfam, že sa za to neurazíte. Dúfam, že sa za to neurazíte na tých prvých videách, že sa kus opičil vlastne svojim skinom. A keď chcete vidieť môj skin, zase už mám ďalší nový, ale tento už si nechám. Lebo na ten starý som zabudol heslo. Ja vyzerám takto. Počkaj. Ja si pre vás, diváci, vypnem plášť, aby ste videli, čo mám pod chrbátom. To vyzerá kus čudne. Mám pod chrbátom. To vyzerá kus čudne, ale nevadí. Tak preto to zakrývam plášťom. A to tvoril on. Keby ste chceli vedieť, to je jeho vlastný skin a možno, že potom, keď bude tento kanál populárny, tak spravím aj ja vlastný skin. Áno, môj kamoš vie, môj kanál vie a ak tam... Včera dala na tablete. A inak... A nikomu to nepovedzte, ale toto je vtip. Neverte tomu, čo teraz poviem. Julko Demeter je nový youtuber, ale tak fakt si robím srandu. To není pravda. Není pravda. Ale chcel by, to skoro každý by chcel byť youtuberom, však. No ja by som to chcel, ale akože sedieť každý deň za počítačom by mi ako ale nie, ale že akože, že nie každý deň, ale ja som, ak kašlem, tak pardon, ale som chorý. Počkaj, ja to tu na chvíľku strihnem a chcem sa niečo spýtať. A Ciusa. Takže zatiaľ. Čau.
Pardonte za toto pokračovanie, že je takéto s kašlom, ale dúfam, počkaj, ja tu pridám zvuk, aby ste ho lepšie počuli. Dúfam, že ho lepšie budete počuť. Ak nie, tak napíšte. A ja natáčam cez Bandicam a ak poznáte niečo, čo sa lepšie natáča, tak to napíšte. Ja to skúsim, ak to bude zlé, tak to neurob. Tak budem natáčať stále cez Bandicam. A lenže by si sa mohol zaregistrovať. Čo by sme ti boli veľmi vďační. no a Lebo fakt to chceme, diváci, preto, lebo potom by asi by dlhšie. Neviem, diváci, teraz som zatiaľ priznám sa, že priznávam sa, našiel som ten spawner. Priznávam sa, že mám 10 rokov. Prepáč. To som vám chcel povedať, že priznávam sa, že mám 10 rokov, ale snažím sa, aby toto videjko bolo dobre. Ne, pomoc, Hugo, pomôž mi, ja nechcem umrieť. Pardon za niektoré lagy a ja sa musím nahámkať. Ja to tu strihnem, lebo zase sa mi tu niečo vypísalo. Som tu. Dobre, takže pokračujeme a kde si? To za mnou. Kúkni sa tam dole. Kde? Tu za tebou. Poď za mňou. Poď za mňou. Hejde, ukážem ti toto. A kúkni sa tam dole. Čo tam je? Čo? Ja som našiel ešte jeden spawner. Poď za mňou, ukážem ti, kde je, dobre? Dobre, ale ja si musím zobrať brenie. Ja. No zober si brenie, ja ťa tu počkám. Aj mne kus laguje, počkaj, ja musím si dať zlaté jablko, ja som zabudol, lebo by som umrel. No, poď za mňou. Počkaj, si berem ešte jedno zlaté jablíčko. Tak ber. No poď za mňou, tadiaľ to. Trdlo. Poď dole. Čus, to první. Kadio. Počkaj, lagy mám. Mám strašné lagy. Tadiaľ to nie. Ale je tu, ale asi tak, kde blízko tu. Ja, a uhlie. Beru. Pomoc, no ty mi nepomôžeš. Není nazbyt. Počkaj, oni kričia, lebo skoro to strašne kričí. No, kričí. Už som našiel ten spawner, Jednak kde... A jednak kde v riti. Alebo jednak kde pri vode. A ja na vodu kašlem. Chlapče. A na konci, teraz na konci, pri konci spravím takú pesničku, aby to bolo taký dobré. A našiel som ten spawner na 100%. Ale to buguje spawner, lebo to tu buguje. A už nebuguje. Kde je? Fakt, kde je ten spawner? Koľko máme času? No, už dosť... tak ja to tu... Počkaj, poďme na home. Vieš, kde je home? Ak nevieš... Áno, som si tam nastaviť. Dobre, takže ja sa s vami rozlúčime, takže čauky, mňauky a uvidíme sa pri ďalšom videjku. A čauky, sračky.